Ahoj, tak mám tu takýto krásny svetlo-rúžový model alebo rúžový model s jednorožcom. Dievčenské topanočky DD Step, dokonca jednorožec má hrivu parádnu. Je to svietiaci model. Tuto vpredu je možné svietenie zapnúť. Topanočky blikajú ako dieťatko chodí po chodníku, alebo skáče, alebo behá. Takže ešte raz. Topánky sú na podrážke 0,68. Tá 0,68 podrážka je trošku pretiahnutá cez prstiky dieťatka. Zo spodu vyzerajú topanočky takto, z vrchu pekne taká okrúhla špička, takže dostatok miesta pre prstíky je tu a takisto je krásne ohybná tá topánka. Vzadu za petou je spevnená, takže je tu spevnenie, pevná peta. A peta je aj taká trošku širšia a takisto je širšie vlastne táto časť okolo členku. Takže topánky sú vhodné na také normálne až širšie členky, respektíve určite nie sú vhodné na užšie členky. Dieťa v tom pláva tie členky, takže minimálne také normálne členky toto topánka znesie. Topánočky sú kožené, šité, prišité k podrážke, takže takto šitie dokola. Zapínajú sa na dva suché zipsy. Druhý je prekladací, ním si vlastne viete trošku dotiahnuť tie členky, alebo teda dotiahnuť tú topánku okolo členkov, ale teda na tie úzke členky určite topánka nie je vhodná. Je tu také vymekčenie okolo členkov, vnútrajšok je kožený, takto krásne je to vidieť a takisto topanočky majú vyberateľnú stielku. Tá má vaničkovitý tvar, takýto vytvarované sú aj pod klenbou dieťatka a stielka je vlastne penová. Pena je vysoká asi 3 mm a na povrchu stielky takáto vrstvička kože. Takže tak, ešte skúsime zapnúť koníka.